Tomu, ako môžete prispieť k zlepšeniu svojho zdravia, súčasného aj budúceho, ste sa dozvedeli v mojom predchádzajúcom videu a teraz vám poviem, ako to môžete urobiť práve v týchto dňoch oveľa výhodnejšie, pretože máme akciu Black Week. Už viete, že existujú 3 kroky ku položeniu základov pre naše zdravie. Prvým je zabezpečiť správnu priepustnosť bunkových membrán a predísť chronickému zápalu na bunkovej úrovni. K tomu nám pomáha balančný olej. Xtend dodáva našim bunkám potrebné živiny a predchádza zápalom v ďalších oblastiach, a to je viscerálny tuk okolo brucha a zápaly v ústach. No a napokon Zinobiotik nám pomáha ku správne zloženému mikrobiomu v čreve a tým pádom predchádza zápalom v črevách. Posilňuje našu imunitu a prispieva k tomu, aby sme predišli intoxikácii organizmu, prenikaniu látok, ktoré do neho nepatria, z čreva vlastne ku všetkým ďalším telesným orgánom. Ako to vyzerá v cenách? Takže čo sa týka balančného oleja, v prvej objednávke, ktorá má pokryť potrebu na prvé 2 mesiace, dostávame 2 veľké oleje, 2 malé oleje a vstupný test. V rámci tejto ceny za tento balík je zahrnutý aj druhý test, ktorý po 4. mesiaci pravidelného užívania oleja dostaneme úplne zadarmo. Následne pokračuje vlastne odber jednou fľašou veľkou balančného oleja po 41 eur. Prípadne za inú cenu, ktorá sa týka ďalších 3 druhov oleja, pretože okrem základnej verzie máme k dispozícii špeciálny Aqua X rozpustný vo vode, ktorý je určený pre ľudí, ktorí majú problémy s trávením tukov, čiže so žlčníkom alebo s pankreasom, alebo tiež pre deti môže byť vhodný. Prémiová verzia poskytuje ešte vyššiu protizápalovú ochranu, pretože obsahuje 4-krát viac polyfenolov. Je vhodná hlavne na začiatku, na rozbeh, kedy chceme intenzívnejšie zabezpečiť pôsobenie proti zápalom v našom tele. No a vegánska verzia je určená nielen pre vegánov, ale najmä pre ľudí, ktorí potrebujú podporiť zdravie mozgu a nervovej sústavy, respektíve predísť problémom v týchto oblastiach. V rámci akcie Black Week dostáva každý jeden klient teraz druhú rovnakú sadu úplne zadarmo, to znamená 2 sady za cenu jednej. No a koľko môže pri tom usporiť, vidíte vlastne tu v tomto ovále. Druhý produkt, Xtend, nám poskytuje nielen výživu pre naše bunky, ale prispieva k posilneniu imunity, k protizápalovému pôsobeniu a zvyšuje ochranu našich buniek vďaka vysokému obsahu antioxidantov. Prvý balík znovu pokrýva potrebu na prvé 2 mesiace, čiže sú tam 2 balenia, následne to pokračuje jednou krabičkou v cene 31 eur, prípadne 42 pre ľudí, ktorí berú lieky na riedenie krvi a potrebujú iný variant tohto Xtendu. No a v rámci akcie Black Week dostávame druhú rovnakú sadu zadarmo, čiže znovu 2 sady za cenu jednej, to znamená ku 2 ďalšie 2 zadarmo. A tým pádom vlastne cena prvých 4 kravíčiek je polovičná, 15,50, usporíte 62 eur. Existuje ešte výhodnejší variant, kedy v rámci prvého balíka si zoberiete nie 2, ale 4 krabičky za cenu 108 eur a vtedy ku prvým 4 dostávate ďalšie 4 zadarmo. Tým pádom prvých 8 krabičiek máte iba za cenu 13,50 na jednu. No a tretí produkt, Zinobiotik, ktorý zabezpečuje zdravie čreva, prispieva výrazne k posilneniu imunity a predchádza prieniku toxických látok do celého nášho organizmu. V rámci prvej objednávky sú to znovu 2 balenia a pokračuje to jednou krabičkou na ďalšie mesiace, minimálne pol roka po 31 eur za jednu. Tak v rámci prvého balíka teraz v akcii dostáva každý klient navyše druhú rovnakú sadu zadarmo a znovu sú to 2 sady za cenu jednej, to znamená ku 2 ďalšie 2. Cena prvých 4 je teda znovu polovičná, iba 15,50 a klient usporí 62 eur. No a znovu tu existuje druhý výhodnejší variant, kedy to môžu byť 3 balenia v rámci prvej objednávky, no a vtedy za 85 eur, ktoré predstavujú aj úsporu, pretože neplatíte za ďalšie 3 krabičky, ktoré dostanete navyše zadarmo, tak vám vlastne cena sa znižuje týchto prvých 6 balení iba na 14,20. No a to je všetko, čo potrebujete vedieť. Urobte všetko preto, aby ste sa udržali v rovnováhe, aby ste nespadli z toho pomyselného lana, po ktorom kráčame celý náš život. A rozhodnite sa naozaj pre dlhý aktívny život. Aktívny, podotýkam, naozaj nie je tak, že iba prežívame, ale že aj tie posledné roky života si môžeme užiť v zdraví, v sile, pociťovať vitalitu, mať radosť zo života a konec koncov aj krásu. Takže určite sa oplatí využiť túto skvelú akciu práve teraz, za týchto super výhodných podmienok začať sa starať o svoje zdravie.
Takže máte tu kontakt na mňa, zavolajte, napíšte, rada vám pomôžem vlastne s prvou objednávkou a potom aj so všetkým ďalším, čo budete okolo zdravia potrebovať. Ďakujem vám za pozornosť.